No, tak to je krásne. Terorizovať slušných, poctivých ľudí a jednu starú, úbohú, chorú ženu za to, že sa vybrali na šašlík? Budeme tu dlho stáť. Mám krčové žily. Počuješ to? Má krčové žily. Nemôže stáť. To je hneď embolia, trombóza a je po nej. Pán vodič, otvorte kufor. Co? Lariska, tak je toto vôbec nutné? Áno. Povinnosťou príslušníka polície je preveriť každé oznámenie. No ale však my nič nepašujeme, nič. No tak prečo nám neveríš? Možno, že by si mala preverovať tých, čo nás udali. To sú väčší gavneri. Tak dobre, buď mi otvorte kufor, alebo budete tu čakať, kým neprídem so súdnym príkazom. Toto ja už vôbec nechápem. Však sme dajakí kamaráci, ne? Chodíš s Krišom a u mňa v bare si skoro každý deň. Počkaj. Ona chodí s Krišom? No? Počula si to? Čo mi chceš ako týmto povedať? Že si nemám robiť svoju robotu? Ale nie, no len by si nám mala kuštičko vecej dôverovať. No. Počúvaj, Sergej, ak naozaj nič nepašujete, tak otvor kufor. No takže ty si nová Krišová priateľka? Na toto nie je čas. Otvor kufor! Takže to Petru to Kriša nechal Petru pred oltárom a kde mal oči? Veď našeho Petra je ďaleko lepšia ako táto vychrtlina. Ale čo to utoríš? Roza, nie, ale však ona je len tak šumne krásne štihla. Ona nie je vychrtlina. Ale je to tak? Ja som dokonca počul, že svadba sa nekodala, lebo oni dvaja sa dohodli. Petra zistila, že sa do nej zakúkal, tak ho nechala. Ja by som ho tiež nechala. Kde máš autolekárničku?